Jem speedrun. Dobre, môj kamarát teraz je perfektný speedrun. A zároveň si myslíme, že to niečo bude dobrý speedrun. Ale ja si to nemyslím. Ja si to nemyslím. Bro, ty úplne máš iný PlayStation. Jakže úplne iný? Však špinto je, keď podržíš. Tlačítko nebude 20. Prepáčte, že meškám, ale trošku zlý spawn som mal. Čože zlý? Tam máš 2 pyramídy. O čom rozprávaš? O čom do pekla rozprávaš? O čom rozprávaš? Dobre, za chvíľku bude part 2. Skúsim sa ešte nejak vybaviť a potom by som skúsil už do Nedru, tak čaute. Čaute. Dávam vám potom vedieť.